V tomto videu si predstavíme vynovené elektromodely od slovenského výrobcu CTM pre rok 2025 a pôjde o modely Areon, ktoré majú osadený jeden z najspoľahlivejších motorov na trhu, tak poďme na to. CTM si dali pri tvorbe tohto bicykla naozaj záležať na každom detaile a treba povedať, že už ide o model, ktorý je navrhnutý priamo z dielne CTM zo starej Touray. Geometria bicykla je stávaná tak, aby bol bicykel čo najuniverzálnejší. Zvládnete s týmto bicyklom aj také cross-country jazdenie, ale zároveň ho môžete zobrať aj na traily, aj na možno také ťažšie zjazdy, takže naozaj taký univerzál. Čo sa týka veľkosti, tak RAM sa vyrába od najmenšieho S, ktoré bude vhodné od nejakých 155 cm až po najväčšie XL, a to bude vhodné aj pre 2-metrové postavy. Areony so sebou prinášajú špičkový výkon, moderný dizajn, navrhnutý na Slovensku a veľmi slušný pomer ceny a výkonu, na čo sme u tejto značky už roky zvyknutí. V novej kolekcii nájdeme 3 stupne výbavy, v lani sme mali len 2. Nový výrobca prináša do novej sezóny aj novú najvyššiu výbavu, ktorá nesie označenie Pro. Konkrétne teraz tu pri mne stojí model Expert, ktorý je teda v tej hierarchii výbav stredná výbava. Ten je osadený prevodovým setom od Shimana a ide o novinku Qs 11 rýchlostný set. Vpredu na klukách nájdeme 38 zubov, takže takto sprevodovaný horský bicykel s elektromotorom nebude mať žiadny problém, či už na dlhých rovinkách alebo práve v nejakom tom členitom teréne. Ak chcete vedieť aj o ostatných modeloch, tak dolu v popise nájdete okrem iného aj cenník a komplet špecifikáciu aj tých nižších a vyšších modelov. O komfort sa na modely Expert stará pruženie od značky RockShox a na všetkých Areonoch nájdeme zdvih 140 mm, výnimkou je teda len model Pro, ktorý má vpredu vidlicu so 150 mm zdvihom. Čo sa mi ale veľmi páči, tak v CTM-ku začali Areony od tohto roku obúvať na nové obutie, a teda ide o plášte Maxxis a moju obľúbenú kombináciu vpredu Minion DHF s hrúbkou 2,5 palca a vzadu je to trošku rýchlejšie ladený plášť Maxxis Dizector s hrúbkou 2,4 palca. Na všetkých Areonoch nájdeme štvorpiestové brzdy, ktoré spolupracujú s veľkými 203 mm kotúčmi. Takže o výkonné brzdenie nebude núdza ani v jednom prípade. Už práve v lani sme mohli vidieť model Areon s japonským motorom Panasonic GX Ultimate a tento motor už konkurencia používala dlhšiu dobu, takže je osvedčený. V špecifikácii sa píše, že má krútiaci moment 95 Nm a v skutočnosti naozaj aj ponúka taký zážitok, že naozaj má výrazný ťah, napríklad v porovnaní s ešte predchádzajúcim modelom, ktorý bol osadený na Bafangu M500, tak je jeho prejav naozaj taký výraznejší. A toto sa dá možno povedať aj v porovnaní s tými najprémiovejšími motormi. Celý motor vyzerá kompaktne a má takých tých konkurenčných 2,9 kg. Ovládač a zároveň displej má farebné prevedenie. Je dobre čitateľný aj na slnku a ponúka dokonca po spárovaní so smartfónom aj navigáciu. Asistencie sú 4 a z toho jedna je automatická, ktorá určuje asistenciu podľa vašej sily, ktorou tlačíte do pedálov. Bonus naviac je aj nabíjací port na displeji, vďaka ktorému si môžete dobiť svetlo alebo mobil. Vyberateľná integrovaná batéria má kapacitu 820 Wh a je od nemeckého výrobcu BMZ. Táto batéria je smart batéria, má teda funkciu, ktorá deaktivuje túto batériu pri dlhšom nepoužívaní. Vďaka tomu sa chráni jednak pred skratom a zároveň aj pred nejakým zbytočným opotrebením. S touto batériou si myslím, že nebude nejaký veľký problém dosiahnuť do jazdy aj cez 100 km, samozrejme v závislosti od rôznych podmienok. A čo sa týka nabíjania, tak výrobca ponúka až 7 A nabíjačku, vďaka ktorej dokážete takúto batériu nabiť do 3 hodín. Pokiaľ ste jazdec, ktorý sa obzerá po rozumnom elektrobicykli a má v pláne jazdiť možno pravidelne alebo aj nepravidelne, možno v náročnom alebo menej náročnom teréne, tak model Areon môže byť pre vás tou správnou voľbou vďaka spoľahlivému motoru Panasonic. Naviac si myslím, že práve model Expert bude ten najpredávanejší a najvhodnejší pre širokú škálu jazdcov, pretože ponúka takú tú zlatú strednú cestu komponentov.
Ak máte doma Areona, tak sa podielte o skúsenosti s ním do komentárov a ak nechcete, aby vám ušlo ďalšie nejaké predstavenie, dajte nám odber a like a vidíme sa pri ďalšom videu.